Ahojte, vítajte pri ďalšom Travel podcaste. Dnes sa budeme rozprávať o našim hosťom, je Pavol Lupták. A ja sa veľmi teším, pretože už sme sa raz dohodli, trošku to nevyšlo. Pavol, vítaj u nás. Ahojte. Ja si myslím, že možno, že niektorí poslucháči alebo niektorí diváci ťa môžu poznať a vedia, čomu sa venuješ. Ale pre tých, ktorí nevedia, tak prosím, skús nejako povedať alebo objasniť, že čo je tvoja práca a čomu sa venuješ. Tak ja mám tých prác viacero, ale ja som vyštudoval vlastne počítačovú vedu a 20 rokov sa venujem IT bezpečnosti, konkrétne etickému hackovaniu, takže ja som vlastne vybudoval tú firmu na etické hackovanie, my sme tí počítačoví hackeri. A zhruba pred nejakými 3 rokmi som spustil novú firmu, ktorá sa volá Liberation Travel a my sa snažíme doslova ľuďom pomáhať odísť zo systému alebo odpojiť sa zo systému. Odpojiť sa zo systému je podľa mňa pre nás, pre Slovákov, také, že strašidielko trošku, že ani nevieme asi, čo to môže znamenať. Skús prosím tak vysvetliť, že čo vlastne znamená odpojiť sa od systému, alebo že zmení si trvalý pobyt, nemať ho na Slovensku, čo to znamená, čo je občianstvo pre nás a čo je trvalý pobyt. Ale skúsim to vysvetliť. V princípe my máme ako Slovensko alebo európske občania máme s tým, že máme trvalý pobyt na Slovensku, spojené veľké množstvo povinností. Napríklad muži majú povinnosť brané povinnosti, to znamená, že v prípade, že vypukne vojna, tak budú musieť bojovať. A všetci máme povinnosť napríklad platiť odvody, zdravotné odvody, sociálne odvody a tak ďalej. Máme povinnosť platiť dane. A čo sa týka trvalého pobytu, tak vlastne od toho závisí aj povinná školská dochádzka. Takže vlastne všetky tie povinnosti, ktoré nás držia na Slovensku, súvisia presne s tým, že tam máme trvalý pobyt, alebo primárne s tým, že tam máme trvalý pobyt. Takže pokým cestujete, a cestujete viacej na tom Slovensku, sa nezdržívate väčšinu roka, ani tam nemáte tzv. Stredisko životných záujmov, tak je možné získať trvalý pobyt v krajinách, ako napríklad Paraguaj, alebo Panama, alebo Uruguay, kde také povinnosti nemáte. No, to znamená, že tieto krajiny majú napríklad spoločnú vlastnosť, a to je tzv. Teritoriálna taxácia, čo znamená, že keď máte príjem mimo týchto krajín, tak ako fyzické osoby nemáte povinnosť platiť dane. Čo na Slovensku máte? No, špeciálne sa to týka napríklad kryptomien. Na Slovensku máme asi najhoršiu kryptolegislatívu v Európe, ak nie na svete, ktorá hovorí o tom, že keď meníte Bitcoin napríklad na eura, tak musíte platiť 21-25% dan zo zisku, a plus ďalších 14% zdravotné odvody. To znamená, že celkové zaťaženie pri výmene krypta na euro je takmer 40%. A to súvisí presne s tým, že ste daňový rezident Slovenska. A pokým sa vám to nepáči a chcete tie peniaze ušetriť a chcete si namiesto toho kúpiť napríklad luxusný apartmán v Asuncion, tak jednoducho netreba na Slovensku žiť, treba sa odsťahovať. Tým pádom tento problém nemáte. Tak je pre nich veľmi nevýhodné, aby vlastne mali na Slovensku daňovú rezidenciu alebo trvalú rezidenciu, pretože s tým súvisí, ako som spomenul, veľké množstvo povinností. Takže z tohto hľadiska je lepšie, keď si tú trvalú rezidenciu vybavia napríklad v tom Paraguaji alebo v Paname alebo v nejakej inej krajine. A my im s tým pomôžeme. Takže ja som, možno by som vysvetlil, že tento druh biznisu, ktorý robíme, súvisí s mojim nejakým ideologickým presvedčením. Ja som totiž tzv. Voluntarista. Voluntarismus alebo voluntarista je to človek, ktorý verí, že akékoľvek vzťahy medzi ľuďmi by mali byť vždy obojstranne dobrovoľné. Áno, ja viem, že to znie tak zvláštne. Voľnomyšlienkarsky, veľmi. To znamená, že myslím si, že vzťah medzi mňou a tebou a medzi môjim zamestnávateľom alebo zamestnancom alebo akýkoľvek vzťah musí byť obostranne dobrovoľný. Tá dohoda musí vychádzať z boku strany. Ja mám napríklad problém, že vzťah, ktorý má človek, napríklad rezident k svojmu štátu, tak to nie je dobrovoľné. No, to znamená, že my sa narodíme do nejakého systému, automaticky stávame daňoví otroci napríklad a je tam veľa povinností, ktoré sme si nikdy nevybrali, ktoré sa vzťahujú len kvôli tomu, že máme niekde trvalý pobyt alebo občanstvo. Takže ja s tým mám trochu problém a preto si myslím, že by sme ako ľudské bytosti mali využiť všetky globálne možnosti celého sveta na to, aby sme získali čo najviac osobnej a ekonomickej slobody. A vyzerá, že veľa ľudí uvažuje veľmi podobným spôsobom ako ja. A vďaka tomu
si vlastne svoj život decentralizuje do rôznych krajín. Možno by som popísal, že medzi digitálnymi nomádmi existuje tzv. Teória vlajok. Možno by som to vlastne poslucháčom a divákom vysvetlil. Teória vlajok znamená to, že v jednej krajine máme občanstvo, v druhej krajine máme trvalý pobyt, v tretej krajine máme daňovú rezidenciu, v štvrtej krajine máme bankový účet, v piatej krajine máme poskytovateľa zdravotného poistenia, v ďalšej krajine máme bankový účet, v ďalšej krajine máme firmu, v ďalšej krajine žijeme. A to znamená, že pre každý aspekt nášho života volíme nejakú inú krajinu. To znamená, že napríklad môj osobný život, aj môj pracovný život je decentralizovaný do veľkého množstva krajín na celom svete. No. To znamená, že ja som napríklad občan Slovenska, ale trvalý pobyt mám napríklad v Paraguaji, v Paname, zdravotnú poisteniu mám v Spojených štátoch, mobilného operátora mám v Paraguaji a v Hongkongu, bankový účet mám v Gruzínsku, takže vlastne môj život je zjavne dosť decentralizovaný. A decentralizoval som silne, pretože by som bol nejaký masochista, ako to musí vyzerať, ale pretože to je najlepšie, najvýhodnejšie pre mňa. A dokonca si myslím, že to je najvýhodnejšie pre veľké množstvo ľudí, ktorí cestujú napríklad. A totiž je dosť malo pravdepodobné, že keď žijete na jednom mieste, tak všetky služby najlepšie dostanete od lokálneho providera, napríklad z toho Slovenska. Takže ja som vlastne zaviedol aj taký termín, ktorý je taký trošku provokatívny. A ten termín sa volá, že globálny oportunizmus. To znamená, že ja som taký trošku oportunista, ktorý využíva benefity celého sveta, tak aby to bolo najvýhodnejšie, najlacnejšie, najlepšie a tak ďalej. A myslím si, že všetci ľudia by mali byť globálni oportunisti a využívať benefity celého sveta a nespoliehať sa len na nejaké malé Slovensko alebo Česko. Takže a my sme teraz dosť veľká komunita. Ja som presťahoval vlastne do Paraguaja už nejakých 250 Čechov a Slovákov. A dalo sa povedať, že väčšina ľudí uvažuje veľmi podobne a veľké množstvo sme decentralizovaní v rôznych krajinách a žijeme takýto nomádsky, globálny, oportunistický život. A je to super, lebo tá komunita je veľmi silná a práve tá komunita je niečo, čo sa aj najviac teším, si vymieniame skúsenosti a vlastne rôzne nové hacky v rôznych krajinách, čo ako kde inde funguje. A vlastne to, čo robím ja momentálne, normálne, ja posledných vlastne 7 rokov full time cestujem a cestujem preto, lebo vždy prídem do nejakej krajiny a okrem toho, že si tam pozriem tie najkrajšie veci, tak sa snažím zistiť, že čo dobré je v tej krajine, čo by sme dokázali využiť ako naša komunita. Áno, takže chodím po svete a nachádzam tie najlepšie veci pre seba, aj proste pre kamarátov, aj pre našich klientov. To je hlavné. Ono to asi úplne nie je pre každého, že nie je pre každého možné si zmeniť trvalý pobyt. Ja napríklad teda nemám firmu, som živnostník, hej, zatiaľ nemám rodinu, nemám hypotéku, čiže v mojom prípade by sa to možno že ešte dalo, ale čo taký človek, ktorý má napríklad možno hypotéku na Slovensku, alebo má firmu na Slovensku, alebo má rodinu, že kde je vlastne tá hranica toho, že kedy si to človek môže dovoliť, keď je to pre neho vhodné a kedy to pre neho vhodné nie je. Tak ja si myslím, že si to môže dovoliť na všetci. Tých dôvodov je viacero. Celé to závisí o tom, aké sú skutočné dôvody alebo tie primárne dôvody, prečo človek potrebuje zmeniť ten trvalý pobyt. My máme také 4 scenáre, ktoré by som možno dokázal popísať. Podotkol by som, že my máme aj veľa rodín s malými deťmi, niekoľkomesačnými deťmi, takže skutočne úplne hoci, kto je, dokáže sa presťahovať. Prvý scenár sa nazýva tzv. Paraguaj v zálohe, ja to tak nazývam. A Paraguaj v zálohe znamená to, že človek na Slovensku alebo v Čechách nemení úplne nič. To znamená, že všetko zostáva tak, ako je, má normálny pobyt a tak ďalej, len si vybaví ďalší trvalý pobyt v Paraguaji. A teraz sa tam vybaví prechodný pobyt. A to znamená, že má ďalší občiansky preukaz, má ďalšiu kartičku. A prečo to je dobré? No, veľa ľudí si to vybaví ako tzv. Záložný plán, taký backup plán, keby sa niečo zle stalo. A konkrétne napríklad môžem rovno povedať, že pred 2 rokmi Česká, keď vypukla COVID pandémia, tak česká vláda
zatvorila hranice pre všetkých svojich občanov a rezidentov. To znamená, že keď si nemala trvalý pobyt nikde inde, tak ťa nepustili z Českej republiky. Vtedy vlastne si veľké množstvo občanov uvedomilo, že to je to strašné, že vypukne takáto pandémia, ja sa nemôžem dostať z krajiny, ja nemôžem sa dostať do krajiny, kde nemajú problém s covidom napríklad. Hej, že v tej dobe bol veľký problém s covidom a práve vtedy ten štát znemožnil občanom svojim cestovať. Takže veľa ľudí sa rozhodlo, že dobre mať nejaký backup plán a je dobré mať možnosť kedykoľvek odísť. Buď v prípade, že vypukne vojna, v prípade, že vypukne nejaká pandémia. Proste chcem mať možnosť kedykoľvek odísť do krajiny, kde môžem dlhodobo žiť. No a to je presne ten scénar Paragvej zálohe. Človek má kartičku rezidenta, ukáže, teda občanský preukaz, ukáže, že ja som rezident Paragvaja, idem domov, všetci ho musia pustiť. Áno, takže tento scénar si môžu dobrý podľa mňa úplne všetci, a ktorí chcú záložný plán jednoducho a na Slovensku nemusia nič meniť. Prepáč, ja ti hneď rovno skočím do reči. Hovoríš teda, že môžeš mať trvalý pobyt na Slovensku a súčasne ho môžeš mať aj v Paraguaji. Ale to teda znamená, že pokiaľ mám stále na Slovensku, tak stále podlieham zdaneniu, všetky tieto vlastne ako keby povinnosti pre mňa stále platia. Áno, presne tak. Presne dobre, tak. Znamená, super. Všetky povinnosti máš na Slovensku. Máš len extra možnosť kedykoľvek odísť, keď vypukne pandémia, alebo vojna, alebo čokoľvek iné. To by som podotkol ešte takú vec, že už keď vypukne napríklad tá vojna, tak už ten výbavý trvalý pobyt nepôjde, pretože budú chcieť vybaviť všetci a všetci budú chcieť odísť. Áno. My napríklad máme veľa klientov z Ukrajiny alebo z Ruska, ktorí si chcú vybaviť trvalý pobyt v Paraguaji, ale už sa to nedá, lebo oni napríklad potrebujú výpis registra trestov, ktorý musí byť apostilizovaný. A tento výpis registra trestov získajú napríklad v Moskve alebo v Kieve. Ale na to, aby ho získali, tak sa tam musia vrátiť. A keď sa tam vráti, tak ako muži idú, automaticky sú povolaní do vojny. Áno, takže už je neskoro. Takže keď vypukne vojna alebo na Slovensku a budete chcieť odísť do Paraguaje, tak to už bude neskoro, lebo už sa nebude dať. Áno, pretože buď sa zatvoria hranice, alebo budú púšťať len rezidentov iných krajín, alebo to bude nejaký problém. Takže ten plán B treba vybať predtým, ako nastane ten problém. Takže toto je plán, ktorý sa volá Paraguaj v zálohe, a veľa ľudí, a špeciálne veľa ľudí s malými deťmi, jednoducho chcú tento plán, chcú mať možnosť kedykoľvek odísť v prípade pandémie alebo v prípade vojny. Pre mňa, pre veľké množstvo ľudí, pre ktorých tá najdôležitejšia vec na svete je sloboda, tak jednoducho chceme mať túto možnosť kedykoľvek odísť a bez toho, aby nám to štát nemožnil. Takže to je prvý scenár. Volá sa Paraguajec v zálohe. A druhý scenár sa volá Paraguajec mimo systém. Máme veľa ľudí, ktorí sa vnútorne nestotožňujú s politikou na Slovensku, a to je jedno z ako politickou stranou, jednoducho nechcú na ten systém nejako prispievať a súčasne majú nejaké úspory, to znamená, že nemusia žiť z príjmu, ktorý podlieha zdaňovaniu a tak ďalej. A tým pádom títo ľudia legálne si nemusia platiť odvody, ako sociálne a zdravotné odvody, keď si zrušia trvalý pobyt. A keď si človek zruší trvalý pobyt, tak s tým je spojená tá povinnosť platiť si odvody. Ale pokým človek nemá na Slovensku príjem a žije napríklad z úspor, tak nemusí platiť vôbec zdravotné alebo sociálne odvody, môže žiť úplne mimo systém. Keďže slovenský občan, to znamená doklad o občanstve je pas, doklad o trvalom pobyte je štandardne ten občanský preukaz, aj keď teraz sa trochu mení. A keďže človek nemá na Slovensku trvalý pobyt, ale je občan, tak na Slovensku môže dlhodobo žiť, a keďže žije z úspor, tak nemusí do tohto systému vlastne nič prispievať. Máme veľa ľudí, ktorí pokladá za nemorálne platiť zdravotné odvody v situácii, že keď majú niekoho z rodiny, ktorým zdravotné poistenie napríklad nič nepreplatila, keď mali rakovinu alebo niečo podobné. Prípadne sociálne poistenie, to je čistý tunel. A to si myslia všetci podnikatelia na Slovensku, podľa mňa. Takže to je druhý scénar, ktorý sa volá Paraguajec mimo systém. To sú ľudia, ktorí žijú mimo systém na Slovensku, nemajú trvalý pobyt, nemajú príjem na Slovensku, nemajú povinnosť platiť dane, nemajú povinnosť platiť zdravotné odvody, lebo nemajú trvalý pobyt na Slovensku. Opäť v tomto prípade, prepáč, skočím do reči. V takomto prípade znamená, že ja sa ale môžem na Slovensku zdržiavať koľko len chcem. Dajme tomu, že naozaj mám nejaký pasívny príjem, ale teda chcem a mám tu rodinu, stalo sa mi to, že páči z toho hľadiska rodinného, mám tu nejaké zázemie, tak môžem tu byť aj pol roka nepretržite? Áno, môžeš tu byť ľubovoľne dlhú dobu na Slovensku bez trvalého pobytu, lebo si občianka Slovenskej republiky. A môžem tu aj platiť kartou, môžem robiť čokoľvek, akékoľvek záznamy o mne môžu, že mám vlastne. Keď žiť väčšinu času na Slovensku, tak si ale automaticky daňová rezidentka Slovenska, to znamená, že keby si mala príjem, tak musíš ten príjem zdaniť a platiť. Hej.
ale keď žiješ z úspor, tak nie, žiadne také povinnosti môže. Ano. Toto sa samozrejme netýka ľudí, ktorí nie sú slovenské občania. Tí majú povinnosť ako mimo si zaregistrovať ten trvalý pobyt, ale tie slovenská občanka môže dlhodobo žiť na Slovensku bez trvalého pobytu. Poznám množstvo takých ľudí. To je druhý scenár. Presúďme sa k tretiemu scenáru. Tretí scenár sa volá digitálny nomád. To som ja. Áno, napríklad. Scenár digitálny nomád je úplne najvýhodnejší, pretože to je človek, ktorý dlhodobo nikde nežije. To znamená, že ja vlastne každých pár týždňov sa presunem do nejakej inej krajiny a v žiadnej krajine nie som, nie že viac ako pol roka, ale ani viac ako mesiac väčšinou, alebo dva mesiace, to znamená, že ja stále som na cestách. A v tomto prípade, prečo to je najvýhodnejšie? Nie je to najvýhodnejšie preto, lebo daňová rezidencia sa v tomto prípade počíta nie ako miesto, kde som väčšinu času, lebo ja nikde nie som väčšinu času, ale ako miesto, kde mám stredisko životných záujmov. Ako som spomenul, ja som paraguajský rezident, to znamená, že mám paraguajský občianský preukaz, vodický preukaz, mám tam bankové účty, mám tam mobilného operátora, mám tam vlastne všetko. Ano? To znamená, že moje stredisko životných záujmov je v Paraguaji. To znamená, že moja daňová rezidencia je, a sú tam registrované na daňovom úrade. A to znamená, že moja daňová rezidencia je tým pádom v Paraguaji. A máte daňovú rezidenciu v Paraguaji veľmi výhodné, pretože mám povinnosť platiť a deklarovať dane iba z lokálneho príjmu. To znamená, že keďže nemám, a keďže ja lokálny príjem v Paraguaji nemám, tak technicky nemusím platiť dane. A nielen to, že ich nemusím platiť, ale nemusím ich deklarovať. To znamená, ja ako fyzická osoba vlastne neplatím dane, keďže som paraguajský daňový rezident, lebo nemám príjem z Paraguaje iba zo zahraničia, ako fyzická osoba, napríklad práve z tých kryptomien. Takže toto je situácia úplne najvýhodnejšia, lebo v tomto prípade si nemusím platiť žiadne zdravotné poistenie, keby som nechcel, ale ja chcem, takže si platím globálne zdravotné poistenie a poušiem poisteniu, ktoré sa volá William Russell. Teraz akorát robíme také výberové konanie pre ďalšiu poisteniu pre našich klientov a chceme si nájsť nejakú ďalšiu globálnu zdravotnú poisteniu. S tou globálnou zdravotnou poisteniu to je veľmi zaujímavé, lebo ja mám paradoxne väčšiu zdravotnú dostupnosť ako napríklad ty, ktorá si poistí na slovenskej zdravotnej poisteni. Totiž ja keď mám nejaký problém a som napríklad akurát na Slovensku, tak teda keď ty máš nejaký problém a potrebuješ sa nechať ošetriť, tak zavoláš nejakému lekárovi a povieš, že máš nejaký problém, chceš na nejaké vyšetrenie. On sa ťa spýta, že v akej zdravotnej poisťovni si poistená. A ty mu povieš, že máme Dôvera napríklad, alebo Unión, to je jedno. A on, každé zdravotné stredisko nemajú limit, majú tam nejakú kvótu, čo sa týka zdravotných operácií pre každú poisťovňu. Takže sa pozrú, či tie kvóty, konkrétne tej nejaké CT-čka alebo rengenu nie sú nevyčerpané. A keď sú, tak ti povie, že dobrý deň, tak môžete prísť o 3 mesiace. A ja zavolám tomu istému lekárovi, ktorému si volala ty, a poviem mu, že dobrý deň, a som samoplatca, platím v hotovosti, kedy môžem prísť. A on mi povie, že nemáte žiadne kvóty, môžete prísť zajtra. Ďakujem, dovidenia. No, znamená, že toto je ešte ďalšia taká veľká anomália, že ešte na Slovensku mám lepšiu a vyššiu zdravotnú dostupnosť ako všetci ľudia, ktorí sú na Slovensku poistení, pretože ja platím hotovosťou a ja potom si zoberiem ten účet od samotného lekára, naskenujem ho a pošlom tomu do mojej globálnej zdravotnej poisťovne a tým to preplatia. Takže takto fungujú digitálni nomády, áno, a toto na celom svete, jediná krajina, kde mi to nefunguje, sú Spojené štáty, kde by mi to tiež mohlo fungovať, ale musel by som platiť za to zdravotné poistenie dvakrát viac. A takže to je ten tretí scenár, digitálny nomád, ktorý je najvýhodnejší, pretože keď si digitálny nomád, alebo keď si nomád ako taký, tak je veľmi ťažké, aby si ťa nejaký štát uzurpoval, pretože ty si slobodný človek a môže sa kedykoľvek presunúť, keď sa ti čokoľvek nech páči. A štvrtý scenár sa volá Paraguajec v Paraguaji a to je obrovské množstvo našich klientov, ktorí sa reálne presťahujú do Paraguaja a žijú fyzicky v Paraguaji. A prečo žiť v Paraguaji? Teraz je tam dosť horúco, je tam asi 30-40 stupňov, takže veľké teplo, ale niektorým ľuďom to vyhovuje viac ako slovenská zima. A žiť napríklad preto, že tam je tam dvakrát vlastnejšia krajina ako Slovensko. To znamená, že prakticky všetky náklady, na ktoré si zvyknutá v Bratislave, sú dvakrát nižšie vlastnosťou ako v Bratislave. Čo si môže dopriať veľmi luxusné jedlo, pomaly Michelin, tam je to Mercedes z hviezdičkovej reštaurácii,
za cenu bratislavského fast foodu. A to sa tiež ľuďom dosť páči, podľa mňa, že dokážu ušetriť veľa peňazí. Takže to je to štvrtý scenár. Paraguajec, Paraguaj. A v podstate ty žiješ teda v Paraguaji, asi si tam dosť často, nie že tam žiješ. A ako vnímaš celkovo ten život tam? Už si spomínal, že naozaj sa tam dá dobré jedlo, že je tam stále lacnejšie. Čo sa týka napríklad nejakej takej, že kriminality, bezpečnosti, životnej úrovne, možno školstvo, neviem, či to máš tak nejak načítané, ale jednoducho človek, ktorý by sa tam len možno chceli spozrieť, tak ako to ty vnímaš? Určite. Tak, možno by som začal tým, že Paraguaj a Uruguay sú najbezpečnejšie krajiny Latinskej Ameriky. To neznamená, že sú to tak bezpečné krajiny ako európske krajiny, to netvrdím, ale v tej Latinskej Amerike je ten Paraguaj najbezpečnejší aj spolu s Uruguayom. Možno by som podotkol, že z tých 250 klientov a ľudí z Československa, ktorí prišli do Paraguaja, tak nikto z nás nemal doteraz, aspoň o tom neviem, nejaký bezpečnostný incident. To znamená, že by ich minimálne okradli alebo niečo podobné. Zase sa to nestalo. Samozrejme, že vlastne to funguje tak, že sú tam dobré štvrte a sú tam zlé štvrte a keď človek chce minimalizovať pravdepodobnosť toho, že niekto okradne, tak je dobré žiť v tej lepšej štvrti. My máme radi štvrť, ktorá sa volá Villa Mora, kde sa zdržiavame a tam tá kriminalita je veľmi nízka. Takže toľko kriminalite. Samozrejme, je to Latinská Amerika, takže treba si dávať pozor, ale je to vždy o kompromisoch z tohto hľadiska. Čo sa týka školstva, tak v školstvo je tam veľa kvalitných súkromných škôl od nemeckých, talianských, amerických, rôzne súkromné školy. Tie súkromné školy sú lacnejšie ako súkromné školy v Bratislave alebo rovnako drahé. Závisí, akú školu človek chce. Čo sa týka zdravotníctva, to je veľmi dobrá otázka. Vy chce expat alebo nomad v nejakej krajine, tak nikdy nepoužívate štátne zdravotníctvo. Štátne zdravotníctvo je všade zlé a v týchto krajinách ešte horšie. Ale idete do najlepšie súkromné nemocnice v tej krajine. Áno. A tá najlepšia súkromná nemocnica, ktorú vám preplatí poisťovňa globálna, je lepšia ako 80% alebo 90% slovenských nemocníc. No. Takže chodíte, chodíte do najlepšej súkromnej nemocnice a tým pádom tam nie je problém. Ako, ja teraz budem si robiť takú srandu z toho, ale toto nesúvisí s kvalitou tých lekárov a tých lekárskych operácií, ale minimálne prístup je tam taký, že zatiaľ v Latinskej Amerike som bol v troch nemocniciach a v každej som si dal kokosový flat white. To si neviem predstaviť, akože nikde na slovenskej nemocnice. Len hovorím len o tých službách, že sa správajú slušne ako k zákazníkovi, niekedy čo po vás a tak ďalej. Ale samozrejme, musíte mať šťastie. Ale zase tu by som podotkol, že my ako Slováci, priemerná slovenská mzda je 2-4 krát vyššia ako priemerná paraguajská mzda, takže my vlastne využívame benefity toho, že sme bohatší ako miestni občania. Ty si teraz spomínal vlastne 4 nejaké fázy, alebo teda 4 verzie toho, ako to môže fungovať. Ono je za tým asi aj určite veľa financií, pretože treba to nejako sprostredkovať, treba niečo spraviť, prísť do Paraguaja a tak ďalej. A vy v podstate, alebo ty v rámci svojej firmy sa snažíš ako keby katovať tieto nejaké náklady na to, aké je to drahé premiestniť sa z krajiny do krajiny alebo zmeniť si trvalý pobyt. Ale keby som náhodou chcela a mala o to záujem, tak odkiaľ pokiaľ sa pohybuje tá hranica toho, koľko to stojí? No práve, že nie je to vôbec drahé. Ja si myslím, že si dokážu všetci, ktorí si vedia kúpiť na Slovensku auto alebo nepodajú nejakú garsonku, tak si vedia určite zaplatiť aj trvalý pobyt v Paraguaji alebo prechodný pobyt v Paraguaji. My máme teraz balíček za 5000 eur, ktorý zahrňuje v sebe vybavenie vlastne toho prechodného pobytu, vybavenie občianskeho preukazu, rezidenčnej kartičky, vodičského preukazu, registrácia na daňovom úrade, prúhov adres, členstvo v našej vlastne expat komunite. Všetko, čo som ti teraz vymenoval, stojí dohromady 5000 eur. Čo podľa mňa pre nejakého bratislavčana nie je vôbec veľa, si myslím. A keď zaplatíš dvakrát viac, tak to budeš mať aj s letenkami, aj s ubytovaním, aj za všetkým. No, takže tá cena je podľa mňa akože veľmi priateľná. Samozrejme sú krajiny, kde sa to líši, v Paname je to asi dvakrát viac. A v Uruguaji je to dokonca ešte lacnejšie, ale v Uruguaji na to, aby si získal trvalý pobyt, tak to musíš reálne žiť väčšinu času. V Paraguaji nemusíš. Áno, Paraguaj má výhodu presne pre tých nomádov, že
tam, keď získaš prechodnú rezidenciu, teraz to funguje najskôr prechodná, potom trvalá rezidencia, keď získaš prechodnú rezidenciu, mala by si sa objaviť v Paraguaji raz za rok, a keď získaš trvalú rezidenciu, tak stačí raz za 3 roky. No, to znamená, že ty môžeš mať trvalú rezidenciu a stačí sa objaviť raz za 3 roky na 2 dní. Hej. Ja neviem, či je toto otázka úplne na mieste, kľudne mi môžeš povedať, ako to funguje. V podstate, keď neprispieš do sociálneho systému, tak to znamená, že nemáš ako keby dôchodok? Áno, áno. Ono to súvisí s tým, že ja neverím, že nejaký dôchodok, nie že budeme mať ja, ale že budeme všetci ostatní okolo mňa. Myslím si, že dôchodkový systém, alebo vlastne ten sociálny systém je, nielen, že to je pyramidová hra, ale pyramidová je hra taká, že sa dobrovoľne rozhodne, že vstúpiš do nejakej pyramidovej hry, ale to je tzv. Nedobrovoľná pyramidová hra. To znamená, že vlastne prispievame na súčasný dôchodok. Čo, ako, ja nehovorím, ja chápem, že oni si platili celý život vlastne ten systém a teraz očakajú, že mladí ľudia budú to platiť, ale je to celé zle nastavené. Existuje veľké množstvo krajín, bo vo väčšine krajín sa tam vôbec nie je, sú tak niečo také ako sociálny systém, ako máme my. Jednoducho si myslím, že najmorálnejší spôsob, najetickejší spôsob je taký, kedy tá solidarita je dobrovoľná. To znamená, že keď chcem niekoho podporiť, tak musí to byť dobrovoľné. To znamená, že sociálny systém pokladám za nemorálny, systém, pretože nie je dobrovoľný. Za dobrovoľný solidárny systém pokladám také charity, ktoré sú dobrovoľné. A myslím si, a v mojej situácii a v situácii všetkých ľudí, odporúčam sa na sociálny systém na Slovensku alebo kdekoľvek inde vôbec nespoliehať, pretože dôchodky nebudú, nevychádza to. Jednoducho tých starých ľudí bude podstatne viac ako tých mladých, minimálne podľa súčasnej bilancie. A buď sa toho dôchodkového veku ani nedožijete, lebo sa bude každý rok zvyšovať, alebo keď tie peniaze dostanete, tak budú zabité infláciou a nedostanete prakticky nič. Takže nespoliehať sa na štátny dôchodkový systém a buď investovať do nehnuteľnosti, alebo do bitcoinu, alebo do zlata, alebo do čohokoľvek iného. Je to vždy lepšia investícia do budúcnosti aj príprava na váš dôchodok, ako spoliehať sa na štátny sociálny systém. To je to najhoršie, čo môžete spraviť. Keď sa spýtate hocaká slovenského podnikateľa, tak vám povie, že platba do sociálnej poisťovne, to je platba, ako keby vyhodil peniaze do kanála. Ja dokonca nepoznám ich slovenského podnikateľa, ktorý by si o tom myslel niečo iné. Máš povzbudzujúce veľmi pre mňa, ktorá žijem na Slovensku, ale ja to úplne chápem, rešpektujem a teda ty sa to zrejme vidíš, ako to je. Máš pocit, že možno aj práve z toho dôvodu, že naozaj stále je tá populácia nás staršia, tak ako keby narastá ten trend toho, že majú o toto, alebo o celkovo taký ten nomádsky spôsob života viacej záujem mladí ľudia? Určite, určite. Ja si myslím, a dokonca, možno by som podotkol ešte takú dôležitú vec, že nie len mladí ľudia, ale veľa ľudí volí tento nomádsky štýl alebo volí trvalý pobyt v Paraguaji práve kvôli tomu, že sú chudobní a že chcú ušetriť. Pre koho to vlastne je? No, tak ja by som ti povedal, že jeden z našich klientov je človek, ktorý sa živí roznášaním jedla cez Bolt. Áno. Jeden z našich, a je to proste človek, ktorý chce mať proste backup, chce mať zadné vrátka. Áno. To znamená, že to by som podotkol takú vec, že ľudia, ktorí žijú na Slovensku a majú normálnu výplatu, tak polovicu výplaty ide štátu, takže keď odídu zo systému, tak zrazu môžu mať dvakrát viac peniazy, ako majú teraz. No, to znamená, že môžu byť dvakrát viac bohatší. A tým pádom vlastne by som podotkol, že nie je to tak, že si to vedia dovoliť len tí bohatí ľudia, ale naopak ľudia, ktorí nechcú byť až tak chudobní a sú chudobní teraz, tak jednoducho sa do Paraguaje presťahujú, pretože to je vlastná krajina. Takže by som možno podotkol, že je to paradoxné aj služba pre tých chudobnejších ľudí. A v prípade napríklad, že by som chcela byť na Slovensku, chcela by som mať slovenského zákazníka, lebo myslím, že v jednom rozhovore si spomínal aj ty, že slovenský zákazník je celkom fajn, že by som si vlastne iba tú firmu dala napríklad do Paraguaja, tak toto funguje tiež. Veľa našich digitálnych nomádov, ktorí majú trvalý pobyt v Paraguaji, a vlastne na fakturáciu slovenských klientov používajú americké firmy.
kedy to vychádza najlepšie, napríklad firmu v Wyomingu alebo v Novom Mexiku. To znamená to, že majú firmu v Spojených štátoch. A to práve preto, lebo existuje, lebo tam funguje tzv. Koncept, kedy daňová povinnosť tej firmy sa deleguje na daňovú rezidenciu majiteľa tej firmy. To znamená, že keď vlastníš americkú firmu ako paraguajský daňový rezident a tú americkú firmu podnikáš na Slovensku, tak vlastne vo finále neplatíš žiadne dane, lebo vlastne tá daňová povinnosť tej americkej firmy, samozrejme nemôžeš robiť biznis v rámci, nemôžeš robiť biznis v rámci Spojených štátov, to znamená, tá americká firma musí podnikať výhradne mimo Spojených štátov, nemôže mať amerických klientov a tak ďalej. A v tomto prípade vlastne tá americká firma neplatí dane, pretože tá daňová povinnosť tej americkej firmy sa presunie na daňovú rezidenciu majiteľa tej firmy. Ale keďže v Paraguaji funguje tzv. Teritoriálna taxácia, čo znamená, že fyzické osoby ako majiteľa firiem neplatia dane z príjmu zahraničných firiem, tak vo finále neplatí žiadne dane. Takže v podstate tvoje dane sa úplne stratia a ty máš ako keby všetko potom pre seba, všetky tie peniaze, čiže nič nezdaňuješ. My sme robili analýzu právnikmi vo viacerých štátoch a je to de facto úplne legálne. To znamená, že keď chceš podnikať v Európskej únii, ale samozrejme tam je veľmi dôležité podotknúť, že tá služba nemôže žiť na Slovensku, lebo keď na Slovensku žiješ, máš tam daňovú rezidenciu, tak musíš platiť dividendy, daň z dividend z tej americkej firmy a podobne, keď tú službu poskytuješ, alebo ten produkt fyzicky posielaš na Slovensku, tak tam treba platiť DPH-čku alebo dane, ale keď poskytuješ službu, ktorá je mimo územia Európskej únie slovenským zákazníkom, napríklad robíš pre nich nejaké konzultácie alebo ja neviem, hocičo, tak v tomto prípade sa to dá dostať až do takéhoto optimálneho spôsobu fungovania, ako som ti práve povedal. Áno, to znamená, že byť človek, ktorý neustále cestuje, to znamená, že nemáš daňovú rezidenciu z výnimkou toho Paraguaja, používaš americkú firmu na fakturovanie napríklad slovenských klientov alebo českých klientov. Tak si v tom prípade ako keby úplne oslobodený. Áno, áno. Akože máš tu povinnosti, tá americká firma musí byť registrovaná na americkom daňovom úrade, musíš mať tzv. Employer Identification Number, EIN sa to volá, musíš vyplniť nejaké formuláre raz do roka a tak ďalej, ale to sú všetko služby, ktoré sa dajú zaplatiť. Takže tak, no. Dôležitá vec na tomto všetkom je samozrejme, že my to musíme mať 100% legálne. Áno. Ale ako hovorím, pokým je človek ochotný decentralizovať rôzne aspekty svojho osobného a ekonomického života do rôznych krajín, tak sa to dá. To slovo decentralizovať, už som sa s ním stretal zda niekoľkokrát, ale že ako to Slováci naprvu vnímajú? Možno, že keď za tebou príde nejaký klient a teraz ťa žiada možno nejakú konzultáciu, tak aký si myslíš, že na to Slováci reagujú? Že sú z toho vystrašení, boja sa toho, alebo predsa len? U nás to zatiaľ možno ešte nie je také populárne úplne, ale hovoríš teda, že stále je tá skupina a tá komunita väčšia, ale celkovo aký je ten slovenský zákazník, alebo možno, že aj český? To je veľmi zaujímavé, že ľudia na Slovensku aj v Čechách sú nejakým spôsobom veľmi mentálne nafixovaní na ten trvalý pobyt a myslia si, že keď si zrušia trvalý pobyt a prestanú si platiť zdravotné odvody, tak skončí svet a zomru na ulici a nikto sa o nich nepostará a že to je celé zle. A ono sa to paradoxne len zlepší, podľa mňa. No, že v prvom rade akože netreba si myslieť, že toho, že si platím nejaké zdravotné poistenie, že je o mne postarané a ja každý deň čítam nejaké správy o tom, ako zdravotné poistenie niekomu nepreplatila proste nejakú liečbu. A takže to je prvá vec, že počíta s tým, že to, že ste poistili nejaké zdravotné poistenie, tak neznamená, že vám preplatili. Všetci, áno. Počujem som podoskočil takú dôležitú vec, že na Slovensku neplatíte zdravotné poistenie, ako si to veľa ľudí myslí, ale je to tzv. Zdravotná daň. Lebo to závisí od výšky tvojho príjmu, ale nezávisí to od toho, aká zdravá alebo aká mladá si. Áno, že vlastne ja, čo si platím zdravotné odvody, tak oni v prvom rade reflektujú môj vek. No keď som 40 rokov, tak mi prišiel e-mail, že mi dvakrát zdravotné poistenie, lebo som starší a rizikovejší. Ale tým chcem povedať, že to, čo platia Slováci, nie je zdravotné poistenie, ale zdravotná daň. Áno, to znamená, že môže to rádovo presahovať
vlastne skutočnú hodnotu toho zdravotného poistenia, že to nie je trhové zdravotné poistenie. A, takže veľa ľudí má taký nejaký blok mentálny, že tieto veci, keď nebudú mať, tak vlastne to celé nebude fungovať. A potom sú milo prekvapení, keď majú dokonca vyššiu zdravotnú dostupnosť na Slovensku a v Čechách, ako rezidenti, ako tí, čo sú poistení na Slovensku a v Čechách v úplate v hotovosti. A, takže sú prekvapení z toho, že majú vyššiu zdravotnú dostupnosť, sú prekvapení z toho, že väčšina, nehovorím všetky, ale väčšina zdravotných úkonov alebo operácií, ktoré si platia, sú lacné, ale lacnejšie, ako si mysleli, že budú. Hej. To znamená, že ak idú na nejakú, na nejaké vyšetrovanie alebo nejakú operáciu, platia z toho hotelu, tak sú prekvapení, aké lacné to je. Hej. To sa len stáva, že nie, že ako drahé to je. Ako to je. Samozrejme, ak človek má rakovinu alebo nejaké autoimunitné ochorenie alebo niečo podobné, tak tie náklady sú výrazne vyššie. A to je jedna vec. Ďalšia vec je taká, že začnú skúmať možnosti tzv. Zdravotného turizmu. Ja napríklad mám veľmi pozitívne skúsenosti z Bangkoku aj z Kuala Lumpur, teda z Thajska a Malajzie, kde sú podľa mňa výborné nemocnice a môžete, hoci kto má nejaký problém, tak môže túto nemocnicu navštíviť, väčšinou vôbec nečaká, hneď ide na rad, tak ďalej. Možno jedna z takých dôležitých vecí, z takých praktických vecí, ktoré by som chcel, aby sa diváci a poslucháči tohto podcastu dozvedeli, je, že v prípade, že máte nejaký vážny zdravotný problém alebo niekto z vašej rodiny má vážny zdravotný problém a ste objednaní na vyšetrenie o 3 mesiace, nejaký šialený termín, tak kašlite na slovenské zdravotníctvo, kúpte si letenku za 300 eur do Bangkoku, existuje prime let z Viedne do Bangkoku a poďte rovno tam, tam spravíme všetky testy, kontroly, ošetria vás, tam funguje normálny kapitalizmus, nemusíte čakať a funguje to dosť lepšie. To znamená, že nečakať, alebo keď čakáte, tak to sa môže, to môže spôsobiť, že jednoducho sa toho termínu nedožijete. Takže sú to také mentálne bloky, ktoré nemajú nejakú racionálnu podstatu, ale aj ľudia si jednoducho myslia, že ten trvalý pobyt tam jednoducho musí mať aj to zdravotné poistenie, hlavne tieto dve veci. A že keď sa nebudem platiť dôchodok, tak proste nikto sa o mňa nepostará, neviem čo všetko. Ale to je len výsledok akože to dlhodobého štátneho brainwashingu, že bez týchto troch vecí akože jednoducho nebudeme existovať. Ale vôbec to tak nie je. Hej? To znamená, že ja 7 rokov nemám trvalý pobyt na Slovensku, neplatím si žiadne odvody, nemám občiansky preukaz slovenský a nie len to, že som niečo nie, že som niečo z toho nepotreboval, ale veci môžem si, že funguje ešte lepšie. Hovoríš, že už je to 7 rokov, čo v podstate nemáš trvalý pobyt na Slovensku a celkovo teda ani si neplatíš zdravotku ani sociálku. Máš pocit, že sa to možno za tie roky nejako zmenilo? Alebo že kde v nejakých takých najdôležitejších bodoch robí Slovensko chybu v tom, že máme napríklad veľa byrokracie? Alebo že ten systém úplne nie je správny? Ono toho je asi dosť a na každú oblasť je to samozrejme iné. Ale že takto postupom času, keď vlastne bude stále viacej možností, budú takíto oportunisti, ako si tí, budú mladí ľudia, ktorí chcú cestovať, tak nebudú nám utekať iba kapacity ako doktori, ale proste budú utekať zo Slovenska obyčajní ľudia a doslova, že môžu tu žiť, ale v podstate nebudú ničím záväzni alebo nič nebudú do tohto štátu prinášať. Takže čo ty vnímaš také tie najväčšie chyby a či máš pocit, že to zlepšuje alebo zhoršuje? No ja si myslím, že sa to len zhoršuje. Ja sledujem situáciu na Slovensku, keď som v Čile celkom aktívne. A tie dôvody, prečo vlastne nezískať naspäť trvalý pobyt, neplatiť naspäť zdravotné odvody, tie dôvody, prečo to nerobiť, tak len narastajú. Ne? Takže ja jedine, čo ľutujem, je, že som to už nespravil dávno, tento opt-out, toto vystúpenie zo systému, že mi to trvalo veľa rokov. Takže aj veľa našich klientov ľutuje, že to už dávno nespravilo, to je akože jediná vec. A vôbec neľutujem toho, že teraz v tom systéme nie som obsah zhoršuje. A teraz keď sledujem tie stavky, lekárov, keď sledujem, že univerzitná klinika prestala brať objednávky na operácie a neviem čo všetko, takže som z toho akože celkom šokovaný. A som rád, že sa ma to nemusí týkať tieto veci, ano? Že ja môžem hoci kde ísť, keď som poistený v globálne zdravotné poistenie, tak idem do najlepšej nemocnice v Švajčiarsku a to zaplatia. A platím 140 eur mesačne alebo 150 eur mesačne za zdravotné poistenie globálne,
čo väčšina ľudí v Bratislave podľa platí viac. Takže, takže si myslím, že keď sledujem tú situáciu, že sa to len zhoršuje, myslím si, že ja to môžem porovnať a myslím si, že tá Európa sa rúti do toho socializmu a do centralizácie a do veľkej kontroly. A mám si dosť zlý pocit a napríklad jedna z vecí, ktorú veľmi ťažko prežívam, je to, že na Slovensku alebo v Európskej únii začína byť cenzúra informácií, cenzúra internetu, čo sa napríklad v Chile alebo v Uruguay alebo v Argentíne nikto nevie predstaviť, že bol cenzurovaný internet. A na Slovensku je cenzurovaný internet. No, sú zakázané online hazardy, sú zakázané dezinfoweby, sú zakázané rôzne veci. Takže mám z toho taký nedobrý pocit a s časom sa to podľa mňa zhoršuje, nie zlepšuje. A kedy sa to začne zlepšovať, tak to vtedy už budem podľa mňa na Slovensku a zatiaľ to tam neplánujem vrátiť. Takže... Ako vyzeral tvoj posledný rok teraz, 2022, a koľko času si strávil na Slovensku? Ja som tam bol v lete, lebo vtedy tam je najlepšie počasie, alebo v Čechách, v strednej Európe. To je vlastne taká zaujímavá vec, že väčšina ľudí cez leto idú na dovolenku. Ale pre mňa je to úplne najlepšie počasie, kedy navštíviť strednú Európu, alebo tam je najlepšie počasie. Takže ja si strednú Európu najviac užívam v lete alebo na jar. A potom akože napríklad teraz november alebo aj december je podľa mňa taký veľmi zlý mesiac, lebo je škaredo, zima, ešte ani vyžovať sa nedá a tak ďalej. A to treba stráviť podľa mňa v nejakej teplej krajine, v Thajsku alebo na Bali alebo v Latinskej Amerike alebo kdekoľvek inde. No a čo som, ako som to mal ja? Ja som bol vlastne, ja si to už nepamätám, ja si robím, môžem poslať link potom na môj Nomadlist profil, kde si vytváram zoznam všetkých krajín, ktoré som navštívil. Ale minulý rok som bol teda vlastne na jar a v zime som bol určite v Patagónii, v argentínskej. Bol som mesiac v Buenos Aires, bol som v Uruguayi, samozrejme v Paraguayi. Potom som šiel do Thajska, kde som bol mesiac, potom som bol v Egypte a potom som sa vrátil do Európy, kde som bol pár mesiacov a vlastne od septembra som šiel do Gruzínska a v Gruzínsku som bol pár týždňov, z Gruzínska som letel potom do Paraguaja a s mojimi rodičmi. Mojim rodičom som vybavil mimochodom vlastne prechodný pobyt v Paraguaji. Dobrý dôchodok. To sú dôchodcovia. Pre nich je ako prejdú slovenské dôchodcovia vlastnejšie žiť v Paraguaji ako na Slovensku. A potom sme šli zase do Buenos Aires, do Argentíny a teraz som v Chile. Takže a plány, ktoré najbližšie mám, no chceme ísť teda na juh tej Patagónie do Punta Arenas. A vlastne o nejaké 2-3 týždne by sme sa chceli presunúť do Peru. Peru, ja som v Peru už pred 22 rokmi, ale moji rodičia tam ešte neboli, takže ich tam chcem zobrať, to akože pekná krajina. Peru chcem byť asi mesiac a potom chcem ísť na mesiac do Nikaraguji. Nikaragua je veľmi príjemná a veľmi lacná krajina. A potom chceme ísť na mesiac do Brazílie. V Brazílii je také mesto nomadské, ktoré odporúčam, volá sa Florianópolis. Takže chcem preskúmať možnosti Brazílie. Brazílie dokonca má nejakú pozitívnu alebo priaznú kryptolegislatívu, takže chcem zistiť viac informácií. A potom ma kamaráti volajú zase do Thajska alebo niekde inde vlastne niekedy budúci rok. Takže uvidím. Takéto sú plány. A cez leto by som chcel z rodinou spraviť výlet na 2 mesiace. Ja som si kúpil vlastne autokaraván, teda taký malý karaván a chceli by sme na 2 mesiace ísť na taký round trip cez celú Škandináviu. Takže... Takže máš toho dosť po celom svete. Ešte som sa vlastne aj v našom, aj v iných článkoch dočítala, že ako keby máš takú, že nulovú digitálnu stopu, ak to smiem takto použiť, alebo ak to dobre chápem, v podstate, že... Nie si úplne taký ten typ, čo Facebooku zadá všetky svoje informácie a tak ďalej, že nevedie o teba úplne všetko. A chcela som sa ešte na to spýtať v podstate, že čo o nás dneska môžu vedieť, alebo už vedia sociálne siete, ako je TikTok, ako je Facebook, ako je Instagram.
Pretože ja som napríklad typ človeka, ktorý odklikne absolútne všetky cookies a čo to v mojom prípade znamená. No možno by som povedal, že nie je to úplne pravda, že zanechám nulovú stopu, aj keď potom cestujem akorát teraz s kamarátom, ktorý skutočne zanecháva nulovú stopu. To znamená, že on nepoužíva ani platobné karty, iba krypto a ja za neho všetko platím, lebo som zavolený Uber. Ale možno by som podotkol, že ja to mám tak, že ja zvykne rozlišujem medzi verejnými informáciami, ktoré publikujem na sociálnych sieťach. Ja som na sociálnych sieťach akože dosť aktívny. A všetko, čo vypublikujem na sociálnych sieťach, tak pokladám za verejnú informáciu, ktorú som ochotný zakričať na ulici, keď sme pri tom, že sú to verejné informácie. Ale od sociálnych sietí, ani od Messengeru, ako Facebook Messenger, neočakávam žiadnu mieru súkromia. To znamená, neočakávam to, že ma budú chrániť. A keby teraz Facebook vyhekovali aj Twitter a všetko, tak sa vlastne nič nezmení. Akože nie je tam nič, čo... Všetky tie informácie sú z mojej strany verejné. Ale súčasne pre mňa to súkromie je veľmi dôležité a na súkromnú komunikáciu použijem hlavne signál alebo streamu a máme veľké množstvo privátnych skupín, kde si posielame už informácie citlivejšieho charakteru a komunikujem s ľuďmi výhradne cez signál. Dokonca som prestal používať GSM hovory, to znamená, že sa mi nedá dovolať, normálne mi sa nedovoláš na moje mobilné číslo, a väčšinou ti príde odo mňa na správa, že prestal som používať, že som hovoril, lebo ich neverím a prešiel som na signál. Takže možno ma kontaktovať iba na signály z tohto hľadiska. A súčasne by som možno podotkol, že ja som veľký priaznivec kryptomien. Špeciálne som priaznivec anonymnej kryptomeny, ktorá sa volá Monero. Takže dalo by sa povedať, že väčšinu transakcií, ktoré robím nie v klasických štátnych peniazoch, ale aj v kryptomenách. Buď Monero, alebo Bitcoin, alebo Bitcoin. To znamená, že napríklad, čo sa týka Liberation Travel a platby za trvalý pobyt, tak to sa nedá realizovať žiadnym prechodom na bankový účet ani kartou. Tá platba je platbu za ten prechod nebo trvalý pobyt je možné realizovať iba kryptomenou. A ani to nechceme meniť. Ano, takže to sa dá objednať iba, zaplatiť iba kryptomenou. A je to podľa mňa štandard. Si myslím. A podobne ako štandard sa stal ten signál, tak je podobne štandard vedieť používať kryptomeny. Podobne ako vedieť používať sa celé siete. Čiže na signál si vlastne prišiel preto, aby si ako keby ošetril nejakým spôsobom svoje osobné informácie alebo svoju osobnú komunikáciu. To znamená, že čo vie o mne Facebook alebo čo o mne môže vedieť Instagram. To je v podstate to isté, ale... V princípe všetky informácie, ktoré som poslala, to počíta, že tie informácie sú verejné. A plus z tých informácií, plus keď požiješ Facebookovú aplikáciu napríklad, tak Facebook pravdepodobne vie presnú tvoju polohu, kde sa nachádzaš celú dobu. Instagram to isté. Áno, že štandardne tieto informácie špehujú presnú polohu. A samozrejme, oni dokážu nad tými dátami, ktoré sú im poskytla, robiť nejakú takú hlbšiu analýzu a zistiť rôzne veci. Možno by som podotkol, že častokrát sociálne siete nás poznajú viac ako naši vlastní rodičia. Analýzujú všetky príspevky a všetko, čo sa tam napíše. Takže možno len toto by som... Ja teda nie som proti sociálnym sieťam. Sociálne siete, ja priznám sa, beriem ako výborný marketingový nástroj, že marketing, ktorý fakt funguje. Ale určite by som tam nezverejňoval žiadne osobné údaje alebo fotky detí, alebo nejaké veci súkromného charakteru. Ty už si... Prepač, áno. Že by si tam nezverejňoval fotky súkromného charakteru. Ty už si v podstate aj tak počas podcastu spomínal, alebo teda hovoril ľuďom, že čo by si možno odporúčal. Ak máš ešte nejaké také slova na záver, že čo chceš, aby teda si ľudia z tohto podcastu okrem všetkého iného zobrali, tak kľudne sa o to môžeš podeliť. Možno by som vlastne všetkým poslucháčom a divákom povedal, že je dobre sa zamyslieť nad tým, alebo uvedomiť si, že existuje nejaká alternatíva k vášmu doterajšiemu životu. Je dobre si uvedomiť, že tie najlepšie služby a tie najlepšie veci nie sú všetky koncentrované na Slovensku, ale sú decentralizované na celom svete. A
akurát tým, že decentralizujete čas svojho osobného alebo pracovného života do rôznych krajín, tak môžete ušetriť peniaze, tie služby môžu byť kvalitnejšie, a môžete ochrániť nejakým spôsobom súkromie a tak ďalej. Takže myslím si, že minimálne všetci ľudia by o tejto možnosti mali byť informovaní. Podotýkam, že štát nemá motiváciu o tom hovoriť, áno, pretože štát si vás chce uzurpovať ako daňového rezidenta, tak placu zdravotného sociálneho poistenia a tak ďalej. Ale ako hovorím, existujú iné štáty, ktoré si vás až tak uzurpovať nechcú a o ktorých by ste asi mali vedieť. A pokým radi cestujete a cestujete väčšinu času, ako to robím ja, tak v tomto prípade podľa mňa vôbec nemá zmysel mať akýkoľvek stredisko životných záujmov alebo akýkoľvek daňovú rezidenciu alebo čokoľvek na Slovensku. Áno, treba to zrušiť a decentralizovať sa. A odporúčam všetkým, aby sa minimálne na toto možnosť zamysleli, lebo si myslím, že to môže byť výhodné pre podstatne väčšie množstvo ľudí, ako si to väčšina ľudí myslí. Ďakujeme ti veľmi pekne za všetky informácie, teda, ktoré boli tak akože prierezom. A ďakujeme veľmi pekne aj za to, že si si našiel čas. A teda verím, že pocestuješ ešte toho hodne, ako si mal naplánované a že sa možno ešte niekedy budeme počuť. Ďakujem za pozvanie a pozdravím všetkých v Čile. Ahojte. A samozrejme, my sa vidíme opäť o ďalší týždeň pri ďalšom Travel podcaste. Dnešným našim hosťom bol Pavel Lupták. A v prípade, že si chcete pozrieť ten predchádzajúci podcast, tak stačí, ak kliknete sem. A zatiaľ sa majte krásne. Vidíme sa opäť o týždeň. Ahojte.